Drahí bratia, sestry, milí spoluobčania, slávime Vianočné sviatky, ktoré sú pre nás na jednej strane veľmi nádherné, pretože prišlo na svet Božie dieťa. Na druhej strane prežívame vlastne takú situáciu, o ktorej všetci vieme, ktorú všetci cítime, že je veľmi náročná, ťažká. Ale ani Pán Ježiš neprišiel do nejakej ľahkej doby. A práve, že tá doba, do ktorej prišiel, bola náročná a ťažká, oveľa ťažšia možno ako táto naša. Ale Boh práve preto prichádza, aby aj ťažké chvíle urobil ľahšími, aby nám pomohol všetko zvládať. Tieto Vianoce, aj tento rok, ktorý je pred nami, bude poznačený v katolíckej cirkvi práve postavou svätého Jozefa, pretože sme začínali prežívať, alebo začíname prežívať rok svätého Jozefa, ktorý vyhlásil pápež František. Je to vlastne pozvanie k tomu, aby sme sa zadívali na tohto sveta, na tohto veľkého muža, na hlavu svätej rodiny a aby sme si uvedomili, že mnoho razy nám chýba takéto otcovstvo, práve opravdivé otcovstvo a o to budeme prosiť, aby toto otcovstvo prišlo, aby sme ho prežívali a aby sme ho do nášho náboženstva viac vnášali. Svätý Jozef bol ochrancom svätej rodiny. On ju stále sprevádzal. On bol ten, ktorý by život dal za Ježiša Krista, za Pannu Máriu. A práve toto potrebujeme, aby sme tak dokázali možno, že prežívať aj my muži v tejto dnešnej dobe. My otcovia, či už fyzickí, alebo tí duchovní, pretože aj my sme otcovia, aby sme to takto dokázali robiť. Takže všetkým nám, ktorí chceme sláviť tieto nádherné sviatky Vianoc, prajem to, aby sme mali z nich veľkú radosť. Aby sme si uvedomovali, že tá doba, v ktorej sme, tak je taká, ako ju spravíme my sami. A aby bol svätý Jozef našim ochrancom teraz, aj po celý tento rok, ale po celý náš život.